Nuda je zlý spoločník a ešte horší pán. Na to by mali myslieť rodičia pri vymýšľaní prázdninového programu pre školákov. Čokoľvek je lepšie, ako nechať dieťa samé zatvorené doma. Ak by sa niečo stalo, rodičia budú musieť polícii vysvetľovať, prečo s prázdninujúcou ratolesťou v byte neboli. Slnko, voda, nič nerobenie, to sú prázdniny. Prázdniny ale neznamenajú, že deti môžu robiť úplne všetko. Prvé júlové dni trávili niektorí školáci pri vode, iní v nákupnom centre. Aký program máte za sebou už? Obchody iba. Naplánovať dieťaťu program plný zážitkov je umenie, najmä ak sú rodičia zaneprázdnení. Buď nejakých priateľov alebo niekoho príbuzného, ale v podstate vždy pod dozorom detí. Keď sme obidva v práci, tak ide do denného tábora. Mladšie deti sa dokážu hodiny hrať s kamarátmi alebo za počítačom. S tínedžermi je to horšie. Nebezpečným spoločníkom je nuda. Prázdniny ponúkajú také v rámci toho prežívania taký pocit slobody. Záleží na rodinnom prostredí, že tá rodina má nejaké dohody s tým dieťaťom, že čo môže a čo nemôže. V lete sú bežné skupinky tínedžerov potulujúcich sa v uliciach. Niektorí sa nebránia posedeniu v bare pri alkohole, alebo sa zabávajú krádežami či ničením majetku. Zodpovedný je rodič a rodič musí aj za tento majetok zaplatiť. Ak je dieťa staršie ako 14 rokov, svoje správanie musí policajtom vysvetliť samo. Aj počas letných prázdnin si polícia posvieti na školákov. Nahliadky môžete natrafiť napríklad v parkoch, aj na terasách pohostinstiev. Problémy môžu mať aj rodičia, ktorí pravidelne brávajú mladšie deti so sebou, keď idú napríklad na pivo. Vďaka susedovi, s ktorým nemáte práve najlepšie vzťahy, vás môžu obviniť, že mravne ohrozujete svoje dieťa. A ešte niečo, ak malého školáka necháte zamknutého na pár hodín v byte a niečo sa stane, polícia vás môže stíhať za to, že ste doma neboli. Andrea Šprochová, televízia Markíza.